Danko, ja ti gratulujem. Ďakujem, ďakujem. Som zvyknutý. Teraz si budem už len užívať slávu. Čo? Veď ti len prijali knihu do vydavateľstva. Len? Veď tým pádom je všetko OK, ako sa vraví na Orave. Na Orave? To sa veľmi mýliš, syn môj drahý. Čaká ťa ešte kopec roboty. Nie. Ale po kom si ty taký lenivý? Po tebe. Ticho. Ale kopec aké roboty? Všetko sa dozvieš. Práca spisovateľa na knihe, Danko, nekončí tým, že ju odozdáš do vydavateľstva. Tam sa dejú rôzne úpravy a keď neveríš mne, tak ti to vysvetlí Janka, ktorá je vydavateľka. Čo sa deje s takou knihou, ktorú príjme vydavateľ? Keď vydavateľstvo príjme rukopis a rozhodne sa, že ho vydá, tak sa s ním ešte ale napriek tomu, že už je rozhodnuté, deje veľmi veľa vecí. Autor alebo autorka, ktorá napísala knižku, nemá už taký odstup a potrebuje niekoho, kto to vidí prvýkrát, číta tú knihu ako čitateľ a vidí tam rôzne chyby alebo veci, ktoré možno nerozumie. Autor to netuší, že im niekto nerozumie, pretože on je v tom veľmi už zahobený. Takže knihu ešte treba v prvom rade prečítať poriadne, vykrátiť, tomu sa hovorí, že vykrátiť, to znamená, že možno, že niektoré tie časti aj vypadnú z tej knižky alebo sa trošku nejako zmenia tie vety, aby boli zrozumiteľnejšie. Celkom na konci sa potom dohaduje vydavateľstvo s autorom alebo autorkou na tom, ako sa knižka vlastne bude volať. Aha, tak poďme teraz pekne postupne, poďme od konca. Danková kniha, ktorú si on zvolil názov, sa má volať Knižkoman. Knižkoman. Zmenilo by sa to Knižkoman. Na niečo? Knižkoman. To znamená, že je to nejaký superhrdina. Áno, bude to superhrdina, ktorý deťom dáva knihy. OK, tak keď tak naprvu rozmýšľam nad tým, tak možno, že by bolo, možno, že by vydavateľ povedal, že nejdeme trošku zmeniť ten názov, že OK, že zostaňme pri tom, aby to bolo jasné, že to je superhrdina, ale čo keby to bol knihoman? Že to znie trošku tak lepšie, tak ako keby údernejšie možno, že je to ten, ktorý priletí na krídlach knihy, zachráni. To je super, to je super. Nad tým určite porozmýšľaj. Ako vyzerá to vykrátenie? Lebo ja keby som bol autor, tak by som sa strašne hádal. Vieme, že niekedy menej je viac. A keď kniha má dobre plynúť a tá dynamika má fungovať, tak je to niekedy naozaj dôležité. A naozaj to niekedy autorov veľmi bolí. Necháme im niekedy čas, nech to trošku rozdýchajú, potom sa na to pozrú znova a vo väčšine prípadov sa stáva, že uznajú, že je to takto lepšie. Vy ste všetky tieto knihy vydali? Všetky tieto knihy sme vydali, je to tak. Uh-huh. A vedeli by ste mi povedať aspoň nejaký príklad, že čo sa na týchto knižkách menilo? Môžem ti to povedať presne tak. Sú to dve veci, ktoré sa dejú s týmito knihami. Napríklad táto knižka je pôvodne zahraničná. To znamená, že nevyšla v slovenskom jazyku, ale vyšla v angličtine. Čiže tu bola hlavná zmena tá, že sme ju museli najprv preložiť do slovenčiny. Čiže to je ďalšia vec, ktorá sa deje vo vydavateľstve, že musíme knižky preložiť, ak sú není slovenské. Napríklad táto knižka je od slovenskej autorky Sony Lutherovej a tá má pomerne veľa textu. A tam sme s ním museli naozaj pracovať, tak aby sme ho dostali do takej formy, ako sme chceli, ale bola to veľmi úzka spolupráca s tou autorkou. A ona vždy musela odsúhlasiť vlastne každú zmenu a všetko, čo sme robili tak, aby to bolo, ako sme chceli. No napríklad taký dlhý názov, môžu superhrdinovia nosiť okuliare. Vidíš, superhrdinovia, to je niečo pre teba. Nie je to napríklad na knihu príliš dlhý názov? Mohol by sa zdať príliš dlhý, ale naše knihy majú názvy podľa toho, ako sa nám zdá, že to je najlepšie. Ale je pravda, že v nejakom inom vydavateľstve by možno povedali, tak toto teda nie, toto nebudeme pchať na tú knihu. Je niekedy viac? Či niekedy niečo treba aj pridať, nielen ubrať? Stávajú sa nám aj také situácie, napríklad keď máme takéto knižky pre úplne najmenšie deti, kde je naozaj veľmi maličko slov a my si to vymyslíme, že ju chceme nejako nakresliť a zrazu máme ilustráciu a nemáme tam text, tak ho musíme niekedy veru doplniť a musíme poprosiť autorku alebo autora, aby nám to dopísal. To isté sa môže stať napríklad aj v komikse. Komiks je knižka, v ktorej sú obrázky niečo ako film. A keď sa robí tzv. Storyboard, že sa to kreslí do tých obrázkov, tiež sa nám môže stať, že nám chýba text. Takže niekedy je naozaj viac. Meníte niekedy aj koniec knihy? Napríklad, keď tam není happy end, tak tam niečo dopíšete? To je dobrá otázka. Nemusí sa každá kniha skončiť happy endom. Niektoré knihy sa končia aj smutne naopak. Niektoré knihy majú otvorené konce a ostane to na čitateľoch. A ak chceme zmeniť koniec knihy, že sa nám zdá, že by to mohlo možno skorej skončiť alebo nejak kratšie,
musíme to určite prejsť s autorom alebo s autorkou a dohodnúť sa na tom spoločne. Čo čaká autora ďalej? Môže si na chvíľku vydýchnuť, že to dotiahol do úspešného konca a text potom ešte ide k editorom, ktorí sa mu venujú ešte ďalej do väčších detailov. Vidíš, Danko, to nie je všetko. Čaká ťa editovanie. Danko, tak tu si zašitý. Prosím ťa, čo to robíš? Ja už som si to trikrát prekontroloval. Na čo to kontroluješ, Danko? Veď si počul, že na to vo vydavateľstve majú editorov. Ale keď ja sa nechcem za svoj rukopis hanbiť. Danko? Áno? Spomínaš si, ako maminka objednala upratovačku, ale predtým upratala celý byt, aby sa necítila pred upratovačkou trápne? Jaj, pamätám! A čo? Akože čo, no ty robíš presne to isté. Veď pre editorov je to ich práca. Ale keď ja sa bojím, že bude prísna ako naša učiteľka pri diktáte. Ničoho sa neboj. Bude to v pohode. Danko, a je to tu. Už ťa čaká pani editorka. Takže držím ti palce, nech to dobre dopadne. A ničoho sa neboj. Choď. Bolo to veľmi zle. Ale prosím ťa, poď. Niečo si o tom povieme. No. Už sa cítiš ako spisovateľ trošku? Trošku, hej. Trošku, hej. Tak zatiaľ, vieš čo, zatiaľ len trošku sa môžeš cítiť. Lebo každý spisovateľ, keď začne písať, tak si myslí, že je úplne svetový. Málo kedy si uvedomí, že niekde to už čítal, niekde už počul o tom, čo napísal. A keď aj napíše, nie vždy je to také, aby sa to dalo hneď vytlačiť. To už len takí svetoví spisovatelia robia. Učíme sa. Dostala som tvoj text, zaujímavé, o tom knižkomanovi, ktorý je super, super chrápe, má super dom a super systém a všetko má super. Tak, ako si to tuto napísal a tuto prepísal, to rozhodne nemôže ísť do tlačiarne. Pozri, tu si napríklad neurobil odsek. Nemôžeš písať tak jedno za druhým všetko, čo kto hovorí, ako. To napríklad, tomu sa hovorí, že to je tehla. Tehla textu. A my tú tehlu, aby nebola taká ťažká, tak musíme ju trošku rozsekať, aby sa to ľahšie čítalo. Ale dvakrát si tam urobil takú hrúbku. To je tiež veľmi dôležité. Nesmieš robiť hrúbky, keď píšeš. Odporuje vám niekedy autor, keď mu niečo poviete a... No pravda, že vieš, mnohí autori si myslia, že to, čo napíšu, to už je sveté, to už s tým sa nedá hnúť. S každým textom sa dá hnúť, samozrejme. To je moja práca. Prijať rukopis, uznať, že či je dobrý na vydanie, koľko na ňom treba pracovať, či tam sú obrázky v texte, či budú pod obrázkami nejaké, aby to bolo v súlade s tým textom, vieš? Že vraj v Harry Potterovi editorka zmenila veľmi veľa vecí, ktoré dosť zasahovali do deja, napríklad, že vo štvorke má Ron Weasley zomrieť. No a zasahujete aj vy niekedy veľmi do príbehu? Veľmi nie, až takto sa neodvážim, ale niekedy, keď sa mi vidí, že by niečo bolo lepšie, navrhnem to autorovi. Sama takto svojvoľne nie. Vždycky po dohode s autorom, vieš? Autora treba rešpektovať. A ja rešpektujem, čo si tu napísal. Veľmi ťažká robota s tebou nebude, neboj sa. Niečo s teba bude. To som veľmi rád. Ďakujem. Tak fajn. Ahojte. A dnes by som vám rada predstavila tri naozaj pekné knihy. Prvá z nich je Vivaldi. Vydalo ju maličké vydavateľstvo na východe Slovenska a je to veľmi neobyčajná kniha. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že ide o dievča, ktoré hráva na klavíri, ale zároveň má v škole potieže so spolužiakmi. A táto knižka nie je o tom, ako sa tieto veci riešia, táto knižka je o tom, ako sa tieto veci prežívajú. Je veľmi zaujímavým príbehom o tom, ako sa to celé spracúva a ako sa z toho možno dá na konci von, keď máte kocúra, ktorý vám pri tom pomáha a keď máte tú hudbu, do ktorej sa viete utiekať.
Táto knižka sa bude dediť z generácie na generáciu, ak ju doma nemáte, myslím si, že ju akutne potrebujete. Je to knižka o tom, ako sa starať o prírodu v podstate, ale je to vlastne hlavne hádanka a detektívka, kde sa akýsi hlas prihovára tomuto malému dievčatku z úvodu. Je to naozaj neobyčajný kúsok, kde je iba malinko textu a sú tam iba kladené teda tie otázky a ten hlas, ktorý v tej knižke rozpráva, v podstate pozýva to dievčatko, aby ho našlo. To, že to je na konci príroda, tam vlastne povedané ani nie je. Je to iba na nás, aby sme si to dešifrovali. A to je na detských knižkách veľmi pekné, keď nám úplne neodpovedajú na všetky otázky, keď nás nechajú len tak hádať. Takže počuješ ma? Emil z hôr, ak sú tu nejakí rodičia, ktorí v tejto chvíli skúšajú piť svoju prvú kávu, prosím vás, správte si dobre, zožente si toto a potom si to začnite čítať so svojimi deťmi. Toto je knižka aj pre vás. Túto knihu písal niekto, kto rozumie tomu, aké to je, keď detskú knihu číta dospelý a že potrebuje, aby v nej bolo strašne veľa vtipov, ktorým deti nebudú rozumieť, ktorým budú rozumieť iba dospelí. Takže chcete od Ďura Rajmana Emila z hôr, lebo Emil z hôr je úlet, šialenstvo, dobrodružstvo, výborná vec, verte nám. Danko, synátor môj, a čo sa deje? Nejaký si zlikvidovaný. No, nič sa nestalo. Nič sa nestalo? Ale veď všetko dobre dopadlo, tak neviem, z čoho máš problém. No nič s tebou nie je reč, viem, ako ťa povzbudím, skočím ti po jednu super knihu. Kukuk! Čo, Fidlibum? Áno, som to ja. A čo tak túto knižku? Napísal som ju ja. Volá sa Prečo Fidlibum kuká a nie je kukučka. A je o mňa a mojich kamarátoch. Kukuk! Ale počkaj, Fidlibum. Veď túto knižku si predsa nenapísal ty. Napísala ju Halka Marčeková. A tieto krásne obrázky nakreslila ilustrátorka Martina Matlovičová. No a je o Fidlibumovi a o tom, prečo vlastne kuká. Ďakujeme. No to je super, Danko. Prečítaš si knihu a hneď budeš mať lepšiu náladu. Ďakujem, Fidlibum. Nemáš za čo. Kukuk.